46-ročný kouč zažil majstrovskú sezónu pred dvomi rokmi v Košiciach. Naposledy stál na striedačke prvoligovej Skalice, ktorá aj v zápasoch s Trenčínom neúspela v bojoch o typ Sportligu. Som rád, že ten záujem bol. Samozrejme, je to extraliga a buduje sa tu tým, ktorý bude, alebo chceme, aby bol konkurencia schopný každému týmu, čiže určite toto zavážilo tomu môjmu príchodu. Pri kormidle vystriedal Juliusa Penzeša, ktorý sa stal novým generálnym manažérom a okrem hlavného trénera do mužstva priviedol aj novú brankársku jednotku, Michala Valenta, ktorý zatiaľ trénuje individuálne. Tie skúsenosti sú u neho obrovské, pôsobili v zahraničí, kde mal dobré sezóny, v Nitre takisto. Čiže podľa toho sme aj vyberali, že potrebujeme brankára so skúsenosťami. V tíme zostal kapitán Peter Sojčík, vrátili sa útočníci Radek Dlouhý s Ondrejom Mikulom. Materský dresy po dvoch úspešných sezónach v Liberci oblečie Branko Radivojevič. 36-ročný krídelník verí, že Dukla ide správnym smerom. Angažovali kondičného trénera. Všade vo svete je to normálna vec, takže toto sú také tie prvé kroky. Verím tomu, že sa tu vytvorí dobrá partia a sezóna bude úspešná.